Poď, vysvetlím ti, ako porovnávať záporné čísla. Najprv si ukážeme klasiku, 2 ku 3. Keď porovnávame, no čo je väčšie? Všetci vieme, že 3 je väčšia ako 2, že? Keď máme minus 2 a 3, hovoril som, že všetky záporné čísla sú menšie ako 0 a 3 je zase väčšia ako 0, takže tu tiež platí, že minus 2 je menšie ako 3. Čo v tomto prípade? Tuto je to už naopak. 2 je väčšia ako minus 3. Si teraz povieš, no ako, však veď 3 je väčšia. No áno, lenže táto je záporná. Čiže skúsi to predstaviť na tejto číselnej osi. 2 mám tu, minus 3 mám tu. 2 je vyššie, je nad nulou a minus 3 je pod nulou. Takže minus 3 je menšia. Každé záporné číslo je menšie než hociaké kladné číslo. To si zapamätaj. Ako náhle budeš mať porovnávanie a jedno číslo je kladné a druhé záporné, nezaujímajú ťa vôbec cifry, vieš, že to kladné je väčšie, dobre? Lebo je nad nulou. Jednoducho si to skús povedať, kedy je väčšia teplota, keď je teplota nad nulou alebo keď je pod nulou. Alebo kedy si na tom lepšie, keď máš 2 eurá alebo keď 3 eurá dlhuješ. Jednoduché. No a z toho by si už mal vedieť vyriešiť aj toto, minus 2, minus 3. Môžeš sa zase pozrieť na číselnú os, ktoré číslo je vyššie? No minus 2. Takže tá je väčšia. Zase, radšej dlhovať iba 2 eurá, ako dlhovať 3 eurá. Skúsme si niečo ešte, ja neviem, desatinné čísla. 6,2. 6,12. Toto by si mal vedieť, že 6,2 je väčšie, lebo je to ako 6,20, keby to chceme dať na stotiny. 2,3 minus 3,2. 2,3 by bolo tu niekde medzi 2 a 3 a minus 3,2 by bolo tu niekde medzi minus 3 a minus 4. To znamená, že toto je nižšie, takže 2,3 je väčšie. Zase radšej dostanem 2 eurá a 30 centov, ako by som ja mal niekam dávať 3 eurá a 20 centov. Hej? Takže záporné čísla menšie ako kladné. A keď mám dve záporné, minus 5, minus 7, tak väčšie je to menšie. Čože? No nie, toto je väčšie, pretože je vyššie na tej číselnej osi. Minus 7 by bola až tu niekde. Hej? Alebo si môžeš povedať, pri minus 5 je vyššia teplota ako pri minus 7. Minus 5 mám viac eur ako keď mám minus 7 eur, pretože mám menší dlh. Vidíme sa na budúce.